Čaute, ja som Niko a vítam vás na kanálu Aimzone u ďalšieho pravidelného videa. Tentokrát sa pozrieme na rozbor One Piece 957. kapitoly. Kapitola viac menej reaguje na udalosti z tej predošlej. Vidíme, ako sa Isho raduje z toho, že rozpad Shichibukaju sa podaril a že to teda vlastne jeho dôvod, prečo sa pridal k mariňákom a viac menej bojuje na strane svetovej vlády, je vyplnený. Pretože má nejakú horkú minulosť s nejakým Shichibukajom, ktorý raz ublížil nejaký krajine, kde on asi pochádzal, alebo niekto jeho známy. Každopádne má teda rozhovor s Akainom, so Sakazukim a dozvedáme sa teda, že Sakazuki bol proti, čiže celkom dobrá informácia pre nás, pretože asi vieme, že kde u mariňákov stojí. Zmieňujem to kvôli tomu, že v predošlej kapitole sme zistili, že existuje nejaká tajná zložka SWORD v rámci mariňákov, o ktorej pravdepodobne ani vysoké postavy nevedia. Tým chcem povedať, že Borsalino, keď zautočil na Drakea na Sabaody, tá reagoval teda, že opustil mariňákov, čož ale úplne nie je kompletná pravda. K SWORDu sa úplne nechcem vyjadrovať, pretože to je z predošlej kapitoly, ale chcem povedať len k tomu to, že si myslím, že SWORD je niečo ako také rebelstvo v rámci mariňákov, patria k tomu, patria do nej teda samozrejme Kobe a Drake, o ktorých už vieme, ale zároveň si myslím, že teda patrí k ním aj Isho, možno aj Ryugoku, neviem. Určite k nej patrí ľadový borec, bývalý admirál Kuzan, alebo si to aspoň myslím, pretože to odpovedá filozofii, ktorou sa Kuzan uberá. A zároveň si myslím, že ďalší člena, ktoré si myslím, že môžeme povedať tak na 99%, je Smoker. Pretože Smoker je známy tým, že nerespektuje svojich nadriadených, nepočúva ich a tiež si sleduje taký vlastný systém spravedlnosti. Každopádne rozhovor medzi Akainom a Ishom tam je kvôli tomu, aby sa zmienili o SSG, čo je Special Science Group, vedená Vegapunkom a bola vytvorená vlastne na to, aby mohla nahradiť systém Shichibukajov a teda sa vyrovnala medzi tri hlavné sily One Piece sveta, do ktorého patria mariňáci, Yonkovia a SSG momentálne nahradený teda Shichibukajmi. SSG ale teda ešte nie kompletné, ako sa v rozhovoru zmenujú a teda dúfajú v to, že to je stávka na správnu kartu, alebo respektíve ako inú v to dúfa, Isho je presvedčený o tom, že to bola správna vec. Čo z SSG nám spraví, neviem, ale už tak majú projekt pacifistov pravdepodobne a ešte tam bude asi nejaký ďalší projekt, kedy možno vytvárajú nejaké novú formu umelého ovocia. Vieme, že Vegapunk sa tým kedysi zaoberal a takisto sa zaoberal aj DNA ľudí, takže možno chcú vytvoriť niečo, jak má Kaido svoju armádu Devil Fruit Userov, Smilu, tak niečo podobné chcú asi aj mariňáci, respektíve svetová vláda, kde by mohli vyrovnať túto silu, ale lepšou verziou než je Smile, aby tá verzia bola podarenejšia a možno aj účinnejšia než staré klasické Devil Fruit bez typickej slabosti mora alebo typickej slabosti toho, že tá Soul a Kairoseki. Boh, uvidíme. Ale poďme teda na to, čím táto kapitola asi ohrela úplne všetkých. A to je už história Roxov. Konečne sa o nich dozvedáme niečo viacej, mali sme ich trošku foreshadovaných, spätne spomenutých párkrát, ale teraz sa konečne do nich ponárame a dozvedáme sa toho viacej. Roxovia, teda posádka Roxu existovala 40 rokov a ešte o niečo viacej asi, späť do minulosti, bola vedená Jibekom, to by malo byť správne vysvetľovanie Xibeka, ktorý sa teda tak zapisuje. A Jibek bol teda D, a v jeho posádke sa nachádzali asi najväčšie mená, ktoré momentálne v One Piece sveta sú, alebo kedy boli. Dozvedáme sa teda, že Big Mom bola kedysi sexica, čo vlastne ale nie je novinka, pretože keď si čítate SBS-ka, tak myslím, že v 86. volumku je Big Mom na žiadosť fanúšika nakreslená vo svojom veku 28 a vo svojom veku 48. Bola to teda riadna bomba a není teda divu. Okrem Kaida, na Jibeku je ľudí, ktorý bol v tej dobe iba učeň pirátstva, zároveň tam bol Whitebeard, tak máme teda potvrdené, že tam kedysi bol aj Golden Lion Shiki, ktorého teda poznáme buď z kapitoly 0, alebo ho teda poznáme z filmu. Potom tam bol Captain John, inak keď si nájdete na Wikipedii kapitána Johna, tak zistíte, že kapitán John už bol raz ukázaný aj v anime a mange, bol na Trierbaku ako zombie, kedy ho Hulkbuck vyhľadal v minulosti. Mal v sebe tedy zabnuté tie meče a patril k General Zombies. To znamená, že kedysi bol fakt silný, ale jeho vlastná posádka sa ho zradila, zabili ho kvôli tomu, že nebol ochotný sa podeliť o svoj poklad, po ktorom momentálne patrá Buggy. Potom ešte patrila ke posádke ešte aj Shaki, ktorá, by the way, je manželka Rayleigho. Videli sme ju na Sabaody. Inak z kapitoly sa dozvedáme, že Jibek má v pláne sa stať Pirate Kingom, ale keď sa ponoríme aj do nejakých iných zdrojov, tak títo skôr prekladajú ako kráľom sveta a nie kráľom pirátov.
Ono by to dalo vo svojej podstate zmysel, pretože prvým pirátským kráľom bol Roger a vtedy niečo ako Pirate King ešte asi úplne neexistovalo. Každopádne musíme si počkať až na oficiálny preklad, ktorý vyjde dneska nedeľ večer v aplikácii Manga Plus, takže všetci do toho a zistíme, že čo je pravda. Inak G-Bag samotný a celá tá udalosť v Godvoli, jak sa ich posádka rozpadla a bola porazená, myslím si, že toto bol jeden z tých dvoch najväčších highlightov v samotnej kapitole, spoločne s posledný rozhovor medzi Sengokom a Sakazukim, ku ktorej sa ešte postupne dostaneme. Každopádne chcem tomu dodať, že God Valley ako taká bola vymazaná z mapy, čiže samé o sebe zaujímavé, pretože ak tam nebolo niečo, čo vyslovene VGčko musel schovať, tak není úplne dôvod vymazať celý ostrov z mapy a vymazať všetky vôbec jeho zmienky z minulosti, že nejaký taký ostrov existoval. Čo si myslím ja, tak God Valley už len z toho názvu God a God bohov majú reprezentovať Tenryubito, celestiálni draci. Tak si myslím, že v God Valley bola akoby niečo, nejaká ich ďalšia základňa, niečo ako mali na Marie Jones. A jak sa pred 800 rokmi presunuli kráľovia, ktorí zakladali svetovú vládu do Marie Jones, čo má byť teda stred celého sveta, tak možno rovnako jak Nefertari King zostal na Alabaste, tak možno niektorí sa presunuli do God Valley. Pretože moc nevidím dôvod na to, aby tam sa objavili ten Rubiťaci spoločne so svojimi otrokmi, nabehol tam Garb spoločne s Rogerom a bojovali tam proti G-Bagovi. Myslím si, že G-Bag, pretože v kapitole samotnej bolo spomenuté, že proti svetovej vláde konal ako keby nejaký terorista, že s ním mal problém a tu bude mať odozvu práve na volu D, kedy D bolo predstavené ako prirodzený nepriateľ bohov, tak preto na nich útočil. A myslím, že práve on vedel, že v tom God Valley sú a išiel vyslovene po nich na nich zaútočiť alebo vyťahnuť z nich nejakú informáciu, pretože zároveň sme sa dozvedeli, že dosť pátral po minulosti, aby zistil, že čo je pravda. No ale tam sa utkal s Rogerom a utkal sa s Garpom a bol nakoniec porazený a pravdepodobne aj zabitý. Není úplne potvrdený čip zabitý, iba je teda, že na tomto svete už není. Takže či sa proste stratil zo sveta ako Shiki, alebo či naozaj bol zabitý. Neviem, či sa to niekedy dozvieme, myslím, že ak to bude vo flashbacku, tak prečo ne, pretože vieme, že zabíjať postavy Oda má problém, ale vo flashbacku úplne nie. Každopádne je náhoda, že traja dýčkovia, teda Roger, Garb a G-Bag sa stretli na jednom ostrove? No, pravdepodobne úplne nie. Bol tam nejaký Poneglyph alebo niečo, čo tam G-Baga viedlo k tomu, aby sa dozvedel viacej. Čo? Neviem. Tak z tejto udalosti spred 38 rokov môžeme súdiť, že niekedy vtedy sa asi začali formovať Yonkovia tak, ako ich poznáme. Kaido v tej dobe bol iba učen, takže si myslím, že jeden z tých prvých vôbec Yonkov, čo vznikol, tak bol Whitebeard, ako pravdepodobne najsilnejší muž sveta v tej dobe, keď jej G-Bag odišiel a po ňom bola Big Mom. Z Big Mominy Vivorokard vieme, že Totlán sa začal formovať niekedy pred 35 rokmi. To znamená, že si začala vytvárať svoje územie zhruba 35 rokov späť a Yonkovia sú známi práve tým, že majú svoje teritória. A keďže ona si začala formovať a vybudovať svoje teritórium v tej dobe, tak môžeme súdiť, že niekedy vtedy sa začal formovať systém Yonkov. Inak Yonkovia nikdy neboli premenovaní, aj keď vlastne sme prišli od Whitebearda, tak Yonkovia boli chvíľu prázdni a čakalo sa na ďalšiu pozíciu, kto zaplní starého Whitebearda. To ale vtedy bol štvrtý Yonkov. Môžeme zhruba typovať, že to bol Roger, spoločne teda s Whitebeardom, Big Mom a neskôr sa k ním pridal asi aj Kaido. Keď Roger ukradol Big Mom, vtedy informáciu z Rod Poneglyphu, tak ho nenazvala rukým ani nič, ale nazvala ho proste Rogerom, takže povedal by som, že už tedy ho brala ako nejakú rovnocenú konkurenciu. A prirodzene sa potom dostávame k odmenám, na ktoré nás uskazuje Sengoku a pýta sa Brenyua, že vlastne aké máme teraz odmeny vo svete. Zisťujeme, že odmeny Shichibukajov sa budú teraz prepočítavať a formovať nové, pretože predsa len niektorí tí Shichibukajov už tam veľmi dlho, ich odmeny boli smrazené, medzi tým urobili veľmi veľa vecí, prípadne nabrali nových členov do posádky a získali nové územia. Každopádne pýtame sa na odmeny Yonkov. A tu chcem len na začiatku povedať, že mi prišlo strašne zvláštne, že mariňáci boli z toho neskutočne prekvapení, aké tie odmeny tam sú v tom svete. Pretože, neviem, keď si predstavím, že ja by som tam bol v tom mariňák, tak ako prvé si zistím, že akú odmenu mal Roger, Whitebeard a Yonkovia, že akú vôbec odmenu mají. Chápem, že keď nepoznajú nejakú odmenu nejakého proste no-name piráta, alebo nejakého možno slabšieho piráta, alebo nejakého piráta z nejakej divízie, alebo niečo podobné, ale nepoznať odmenu Yonka, neviem, príde mi prirodzené, že toto je niečo, čo si ako prvé dozvedáme.
Každopádne zistíme odmenu Blackbirda, ktorú sme vedeli predtým, takže viac menej nič nové. Ale posúvame sa potom k Shanksovi a konečne tu je nejaká super informácia. Prvá vec je, že zistili sme, že Shanks sa pridal k Yonkom zhruba 6 rokov naspäť. To konečne má nejaký bod, kedy sme sa o tom niečo dozvedeli. A mali sme predtým informáciu, že Shanks v dobe, keď stretol Luffyho, tak už k Yonkom patril, ale pravdepodobne to bola buď iba chyba, alebo nejaké zavádzanie Odu, aby si mohol túto informáciu prichystať na neskôr. Nebolo by to nič nové, že Oda kedy si v minulosti zavádzal, aby potom v príbehu mohol povedať pravdu a teda nenarušiť nejaké spoilery, alebo nevytvoriť nejaké teórie, ktoré by sa mohli stať pravdou. Zároveň zistíme, že Shanks má najviac vyváženú posádku. Takže zatiaľ, čo Big Mom tam má, neviem, 4 miliardy, pardon, odmenu, tak po ňom je tam nejaký Katakuri, ktorý má teda miliardu, ale Shanks má teda pravdepodobne, keďže on má 4, tak tam bude mať viaceročnou posád, ktoré majú vyššiu odmenu a nie je to tak, že Katakuri, potom ďalší nejaký Cracker z 800 a Smoothie zo 600, alebo teraz iba strieľam tie odmeny, nepamätám si to presne z hlavy. Ale point je, že sa snažím povedať, že Shanksová posádka bude mať pravdepodobne, keď to všetko spočíta, najväčšiu spoločnú odmenu zo všetkých týchto Yonkov. Ďalšia odmena je u Big Mom a tam chcem povedať, že jej odmena končí okrem 0 na 88, čo sa v japonštine dá čítať ako haha, a to v japonštine znamená mama. A u Kaida, jeho následovná odpoveď, zase máme jeho odmenu končiacu na 100 bez 0 a tam zase môže byť referencia na to, že je 100 bees Kaido. Jedná ale z ďalších veľmi zaujímavých vecí v tejto kapitole je to, že po skoro 1000 kapitolách sa dozvedáme Rogerovú odmenu. Jedna vec je to, že ma mrzí, že tam není ukázané jeho meno. Strašne by ma zajímalo, či aj na jeho wanted postru je Goldie Rogada alebo Goldo Rogada. A druhá vec je, že sa spoločne s predstavením jeho odmeny dozvedáme to, že to je vôbec najvyššia odmena, ako kedy jaký pirát dal. Keďže ale není pirát, tak sa to priamo neodporuje s tým, čo tu bolo povedané. Takže sme ešte v očakávaní na to, že aká bude Dragonová odmena. Táto kapitola končí úžasne. A je to práve rozhovorom medzi Sakazukim a Sengokom. Sengoku reaguje na to, že si nemyslí, že náhoda, že všetky tieto big names sa stretávajú vo Wano a zároveň si nemyslí, že Kozuki Oden bol úplne obyčajný človek. No a rozhodne si to nemyslím tiež. Patril teda k Viberovej divízie, ale potom Viberda opustil a pridal sa aj Rogerovi na jeho loď za jeho posledným dobrodružstvím. Prečo? No, myslím si, že to je kvôli tomu, že Roger má v mene dým. A Oden ako potomok Kozuki Family a Kozuki ako priamy spojenec kedysi veľkého a silného národu v minulosti určite vedel niečo o dým. Či to je, či sa to dozvedel z Poneglyphu, ktorý má oročie v hrade schovaný, alebo či sa to dozvedel nejakým prirodzeným predávaním informácií v rodine, to neviem. Každopádne určite to bude mať nejakú spojitosť na dým. A tým, že Wano by mohlo byť tým zlomovým arkom, ako naznačil Sengoku, alebo nejakým zlomovým bodom v príbehu, kedy sa dozvieme nejakú veľkú informáciu, tak by to mohlo mať nejakú narážku na to D a že prečo vlastne Oden sa pridal k Rogerovi a za jeho výpravou, prečo mu veril. Zároveň Oden ešte stále nebol predstavený v príbehu. Vždycky sme tam videli iba jeho siluetu a ani nič o jeho žene Toki, ktorá cestovala v čase a vydala sa za neho. Oden určite bola nejaká veľká postava minulosti, ktorá zohrávala dôležitú úlohu a vedela nejakú informáciu, ktorú sa v jeho flashbacku alebo niečo z jeho minulosti dozvieme sa niečo, čo nebude úplne malá informácia. Takže vo Wano nelenže si myslím, že určite môžem povedať, získame Road Poneglyph, ale aj ďalší Poneglyph z Oročieho hradu, ktorý bude mať teda dôležitú informáciu. A Oden by nás mohol viesť nejaké ďalšie informácie, možno spojitosti práve s tým Poneglyphom v Oročieho hrade. A možno nejaké iné samostatné informácie spolu s tým Poneglyphom, ale nebude to nič malé. Teším sa na ďalšiu kapitolu, som zvedavý, či tu budem mať ešte nejakú dohru zo sveta, z Riviery, alebo či tu budem mať nejaké nové informácie o rokov. Každopádne si myslím, že už by sme sa mohli dostať k tomu tretímu finálnemu aktu z Wano Arku, než by tieto informácie neboli dobré, boli výborné, ale zároveň už sa chcem dostať k samotným slabakom, trošku viacej sa posunúť v príbehu a nesavrácať do minulosti, pretože to, čo sa bude diať v tomto arku, to bude proste neskutočné. Takže dajte vedieť, ako sa vám páčilo toto video. Určite napíšte nejaký koment, nejaké otázky. Rád by som túto sériu znovu rozbehol, rovnako ako aj celý AMZone. A uvidíme sa na budúce. Ahoj!